Niekedy je to lepšie, keď je to rôznosť pohlaví a niekedy je zase lepšie, keď je to chalanská banda, alebo sú to dievčatá, pretože predsa len majú k sebe bližšie. No, dievčatá majú k sebe bližšie? Chalán si to neprehnal. Pani Totová, radosť vás počúvať. Radosť vás počúvať. To je veľmi zaujímavé toto. Lebo tá prax ale počul si, že je lepšie, keď je to čisto ženská, teda posádka. Ako to bolo u vás doma? To je vy tam máte úplne tiež jedno, tie hlavne nie je to rozostupy. hneď za sebou. Hneď za sebou. Tak ako hovoria pani Totová, že ten rozdiel medzi tým vekom, že čím je to bližšie, tým je menej starosti. Ja si teraz užívam máte to, že koľko sú medzi sebou? 20 mesiacov. Medzi dvoma. A ďalšie potom, teraz máme ročnú, takže medzi ňou bude potom čo najrýchlejšie. Ale je to rozumné, ja teraz nerobím si srandu, že pre tú ženu je to strašne ťažké, keď idú tie dve deti za sebou, ako keby. To jedno ešte nevyplienkované, ešte nie je samostatné. Ale vráti sa vám to, ľudia, vráti sa vám to, pretože oni sa potom naozaj vyhrajú. Potom sa môžete starať o to tretie. Ja sa chcem len zorientovať, čiže koľko rokov majú tvoje? 7, 5 Áno. a rok. Dobre, a ako tá 7-ročná prijala teraz 100-ročnú? Ideme do toho hneď teraz? Áno. No to je ten najväčší vekový rozdiel, takže? Pokúsim sa to skrátiť, lebo to je veľký, dlhoročný proces, lebo vy tú jedničku musíte pripravovať na tú dvojku. Okay. Naozaj. Už keď je v tom prednatálnom veku tá maminka, už ide do tej izby a tu bude ďalšie sestrička, tu bude ďalšie miminko a už ukazujete tomu miminku ďalšiemu, že tu bude raz toto, čiže ako keby sa musí tešiť a pripravovať sa na to. To je tiež proces ešte pred narodením. Takže jednotku pripravujeme na dvojku. To sme sa o tom rozprávali. Ako pripraviť jednotku na trojku? Jednotku na trojku, to už musíš len dovoliť jednotke, aby sa s tou trojkou mohla hrať. Lebo jednotka už je staršia, čiže buďme konkrétne, Vivinka má 7 rokov a Týmejka má rok. A teraz si predstavte, že to okolie tých ľudí, tých mamičiek na ihrisko to pozerajú, že vidíte 7-ročné, alebo teda ešte aj 6-ročné, tedy s tým miminkom, s tým batolatom, s tým nemluvňom. Jak chodí. Jak ona si to vzobere. A teraz ja som v strese, lebo stačí, že raz padne a budeš športovať celý život. Že? Takže tatínko je úplne hotový, ale vidíte, že tá matka to má pod palcom a dovolí to tej. Všetci ostatní sú zrození, že pozor, však dieťa drží dieťa, lenže tam sa vytvára aj ten vzťah. Čiže keď ju budete úplne separovať, nechytaj, ubližíš jej, nedotýkaj sa jej, tak to tam potom ten vzťah to. Moja žena to mám pocit až moc preháňa, lebo niekedy akože pozerám a hovorím, ale však to je živé dieťa, to nie je bábika, ale ľúbia ju. Dovolí. Vieš čo, by som chcel vedieť, lebo to znie celé tak akože idealisticky, že či sa oni medzi sebou aj takže potlkli. Jasné, tam boj o kompetencie. Teraz mám také obdobie, tým, že mám tie dievčatka, ja mám pocit, že oni sú čím ďalej hlasitejšie. Že aby sa presadili, si predstavte, že aj tá sedí v tej sedačke, tá Týmejka. A ona vrešti, a ja hovorím, aj ona chce niečo povedať. Lebo dievčatá sú veľmi hlučné, ale zase je pravda, že je to rozdiel asi ako chlapci. Lebo oni sa fakt hrajú spolu, kreslia si, proste tie činnosti majú zase iné. Tí chalani, to by bolo rozbijanie lámba, hádzanie loptou, to ja poznám. Ale teda tí dievčatá majú také jemnejšie tie veci. Mám to krásne, že vraj sa mám tešiť, keď bude mať jedna 17, druhá 15 a tretia. Že to bude trošku iné. To bude trošku iné a možno o tom, aké to bude v tom väčšom veku, to sa porozprávame hneď potom, ako sa vrátime po reklame naspäť. Takže vydržte tú minútku, prosím. A voláme jednému z vás, dnes je to prémia 3000, takže rozhodne ostaňte. Pokračujeme s Romanom Pomajom. Dobré ráno. Aj sme skonštatovali tak mimo kameru, že v podstate taký ten najpopulárnejší ocko, on hovorí, že počkaj. Nie. Sú populárnejší, aj na Slovensku máme populárnejších ockov. Sú početnejší ockovia? Čo majú početnejšie deti, hej, ale teraz sa rozprávame zase. Ale veď konkrétne sa bavíme, však tu na raňajkách ja tu vidím, že tu máte naozaj všetko. Od kuchyne, Jožko, fantastické. Ja čakám, kedy tu bude raz celé futbalové mužstvo, 11-ka, celý problém. Zatiaľ Swing Society orchestra. Čiže mne sa páči, že ráno sa ľudia potrebujú informovať, dobrú náladu, tak prečo sa nebaviť normálne? Myslíme populárnejšieho ocka Borisa Kollára napríklad, či to sa nesmie povedať? Počkaj, ale zahováraš, my sme chceli rozprávať o tom, že ako ale Boris sa aj stará o tie deti, vieš, to nie len urobiť. Však o to pokoj. No. A už keď ich máš... Jeho sa ťažko opýtať, že ako to oni riešia s príchodom ďalšieho a ďalšieho súrodenca. On už každému dopraví vlastnú maminku. Vidíš to, keď teraz už rozprávame o tom luxuse, dopriať teda deti, povedzme, vráťme sa k tebe domov, 3 céry. Jednu matku, no. Tak ale aj to je... A má to svoje výhody. Áno. Oslava napríklad, hej, narodeniny. Dostane stredná tortu, alebo tá najmladšia. Hej, tá staršia už chápe, že sú to narodeniny, ale tá v strednom veku ešte pozrie, že aj ona chce. Je to ťažké vysvetľovať, že ty máš narodeniny v auguste a ty máš v apríli. Takže sa tešia strašne, oni to dnes sa tak už to veľmi prežívajú, aj tie narodeniny, aj s nejakými oslavami a tak, čo sme my moc nezažívali. Ale
vieš, stále dôležité sa aj dospelí to máme. Tešiť sa, stále na niečo sa musíš tešiť. Takže oni sa tešia, keď ona bude mať už tie narodeniny. A teraz dostane tá darčeky. Ale je to také, že ako keby, vieš, keď sú v takom malinkom ešte veku, tak je dobré ako taký malý darček, akože toto sú jej narodeniny, to je jej tortička, určite sa podelí a tak ďalej. A presne ako pani psychologička hovorila, že to je jej hračka, môže ti ju požičať, tam môže vytvárať ten vzťah k tomu, že teda požičia si. A ty, keď dostaneš, ty zase budeš mať narodeniny, tak zase ty požičaš jej. No, takže... Že funguje. Veľa rozprávať, vysvetľovať asi je základ, nie? Ako vo všetkom. No. Ja sa teším, že si jednak prišiel, ale jednak, že aj vy ste nám počas celého týždňa... Tam boli moje. Áno. Boli tam? Áno. Boli. Boli tam tvoje krásne dcerky. A ešte teda jedna otázka z toho všetkého vzniká. Ten vek potom neskôr stúpajúci vek, to znamená aj viac konfliktov podľa teba? Tak ja si, jak sme tak na začiatku hovorili, a niektorí nasledujú možno neskôr, že asi vytvárať ten vzťah, lebo vieš, keď si ublížite, tak už komu, prečo vieš, napríklad stane sa maličké bábo, príde babka, svokra, suseda, sestra, všetci na to maličké bábätko pozrieť. Tá pozornosť je obrovská. To staršie je v kúte, tak príde a just urobí zle. Neurobí zle, akože môže žiarliť trošku a tak. Tak, lebo samozrejme nový člen rodiny, tak všetci na neho, to mám aj v tej show svojej Ocko. Že všetky tie pokrčené nosy sa pasú na to maličkou tváričkou, na četeli, močeli, ťafi, kuku. A že vieš, ak sa musí cítiť to dieťa? Že skoro sa si pozerá, že... A oni vieš, že kto je najkrajší na svete? No kto je najrozstavenejší? No kto je to? A to diecko sa, vieš, tam má všetky tie hlavy, ktoré vidí prvýkrát v živote. Všetky tie nosy, to sa pozrie, tak sa vidí toto, jak to nad tým postielku sa skláňa a hovorí si v duchu, no ty určite nie. Vieš, ten babičky. A oni si myslí, že tie tetičky a všetci sú vždy takí prekvapení. Vieš, také všetky... Pokoj to je! Ježiši Kriste, teraz to decko druhé to vidí a hovorí si, no tak však ja som s tým doma, že čo je na tom také... Úžasné. Ja som zvedavý takto, keď prídeš o 10 rokov, že čo budeš hovoriť, že či si tie dcery medzi sebou vymieňajú frajerov, vieš, akože to máš test, otestuj mi frajera. A sám som na to zvedavý, ale som rád, že si prišiel, že si sa dal nahovoriť na túto tému. A som veľmi rád, že aj vy ste nám počas celého týždňa posielali také tie príbehy o maminkách, o dobrých maminkách, o najlepších maminkách, pretože maminky majú sviatok. Áno, ide už o chvíľu, áno, nezabudni na tú svoju maminku. Keď dobre naplánovala. A aj keď si to dobre naplánovala. A my tu máme aj jeden príbeh od vás. She likes a free